Dneska hráme čes. Dneska hráme šachy. Dneska šachy. Dneska hráme šachy. No idem prvý, poď. Dávaj. A poďme hneď, rozstrel, poď. No poď. Poďme, kámo. Ťa rozbijem hneď. Čo mám za sensku? Ty si aký, kámo, tak to je no tak to ani nehrám. Tebe ne. To je jaká p***. Do riti. Kde si? Yes! Yes. Kámo, No. Takže. ale ty si nevidel ani, že som tam? Poď. Ja to on za mnou bol ešte. Áno. Chceš ísť znova? Dobre. Oj. Aj. No ale kámo, ja mám ty ako máš sensku? Ja môžem kúsok nižšiu. No a ja som si dal 0,2 kámo. Trafil som ťa? Hej. Ja som... Kámo, to je strašná senska. Ja ani chuja neviem hrať, kámo. Top. Yes! Kámo, ty si mi dal proste 3 hlavy. To nejde. Tak ja idem? Nie, ty. Nie, ja. Night. Čo? Čo, prečo? Ty ideš sa... Ty nemôžeš hrať Night proti Nightovi, keď proste... Poď! Ja sa strám proste do svojho. Ty si strašný. Ten. Poď! Nemáš Night, aha. Ty si bazmek. Skap! Kde si padol? Tam si dole. Skap už. Ne. No! Už dostaň. Prečo proste ide z hora, kámo? To je úplne, že hrozné. Tak ty si padol, to není moja chyba. O! Poď sem! Jasné, zrazu pušuje. Jasné, ty gramblavý chuj. Poď sem. O! Poď sem! Aha, mini! Kamo, to je úplne, že long fight, proste teda... Oh! Kde je zas? Hej, jasne, raz opačne, kámo. No! Ty si taký k***. Nie, dobre, nejdem nadávať, som kľudný chlapec, ja to Kámo, to nejde, proste. Ja som bol úplne na pokraji skázy, ja som skoro zdochol. Ideš ty? Oj. Machine Ty gun? strašne dostaneš teraz, kámo. No neviem.
Kde si? Ty vlastne lietáš. Kamo! Kamo skoro? No, ja už som sa zlakol, že ja som prehral. Už som sa strašne nadávať. Padla mi hra. To nie. An Unreal process has crashed. To fakt. We are sorry that this crash occurred. To fakt. Mhm. Takže ti to... Nemôžeš teraz Tak, hrať? no tak musím to reštartnúť, super, nemôžem ísť znova. Ideme taktizovať. Čo je jasné, hej, dobre, počkaj, rozbijem ťa ako psa teraz. Poď. Mhm. Rozbiješ ma ako psa? Som počul? Jasné. Tak nemal si to vybrať, kámo, si proste autista. Veď rob, dávaj head. To je jedno. Tak ako... To akože to čo? Vyber si. Ideme taktizovať. No poď. Dobre, mám druhú myšku, ideme s tým dávať headshoty. Ešte ťa rozbijem. Ale neviem, či tu funguje to ľavé tlačítko ináč, kámo. Nefunguje, funguje. To čo ide po mne? Kámo, vám... Čo? Je! To si už ty však. Poď sem. Fú, aha. Urobil som jaký move. Hlava, aha, hej. Hop. Počkaj, ktorý si zas? Toto si ty. Áno! Áno! MVP, Kámo, MVP. ja ti dám také MVP. Joj, no. Kámo, netriggeruj ma, more. No poď. Počkaj, počkaj, veď ja... Čo? Kde som? Už dobre. Kde si? Ktorý si? Ja neviem, s ktorým hrám. Daj do to veľký shotgun. Aha! Tak kámo, on je pekne k hovnu. On je pekne k hovnu. No poď. Kámo, ten To Bishop je je táto ale... to je táto... Áno. To čo je? Čo robíš? To čo je? To čo je? Kámo, koľko si mal teraz? Som ti Strašne hovoril, low, ja som možno na pol hitu, kúkaj. Ono to je dobre, len to musíš vedieť používať, kámo. Kúkaj proste koľko som mal HP. Čo? A to keď som priletel, veď ja som ti dal hit? No áno, kúkaj. To- To prečo? Nerob si zo mňa. Dobre, hýbaj sa, teraz ti dám hlavu jednu, dva. Aha. Jak si prežil, kámo? Nice. Ja som ti dal 2 hlavy. Koľko si To mal? musíš vedieť, kámo, neviem. Kámo, ja som ti dal 2 hlavy. Tu si mi dal teraz? Ale ja som ti dal predtým ešte druhú. Čo? Nedal, kámo, to nič mi Aha, tak mne to dvakrát piplo červeno. Sračka. GG. Ježi, zase idem s týmto kokotom. Čo si urobil? Ty už máš byť mŕtvy! Teba zabil vlak. Teba zabil vlak, kámo. Kámo, koľko si mal Počkaj, veď ja teba som zabil, ty dilino. Čo? Ale prečo sa rozpadol ty? Kto prehral? Nie, ty si prehral. No hop. Som vedel presne, že budeš s týmto. No poď.
Nie, mi sa lepšie hrá s tým pešiakom kámo ako s Knightom. Dobre. To je... Jaj, aha. Dobre si dal. Oooo! Kamo lebo ono to lieta proste ako potkan. Kamo, ale Yes! ja sa tam proste seknem, aj keď som menší ako ten stôl. Yes. Čo? No. To tak rýchlo si zapol? Ja som sa ani nestiel spamätať a ty už si to zapol, hej? Dobre. Jak to funguje? Kamo, ale... Ale ne, ja fakt... Jak to funguje? Strieľaj, nie? Ale jak funguje to lietanie, kamo? Jak to funguje? Ja to úplne ako chcem. Kamo, ale jak to lieta? Ja nechápem, kamo, jak sa s tým lieta, to je taká sračka. No tak to si poslal. Nie, s kvínom! Ježi, to je ten bishop. To som nemohol povedať. Dobre, jasno. No kde si, poď? Čo sa bojíš? Kamo? Kamo! Ale jak? Ja! Ja! Kamo, a koľko som mal HP? Raň to... To ti drbe, ja som ti nedal damage. To zas. Poď. Ty kráblavý! Ja ťa jebem. To sa nedá hrať, kámo, čau. To je... Kamo, tebe ten miník dal strašne veľa. Ja som ti nedal ani hit reálne a ty si z toho miníka úplne sral a on ti dal strašné mordy. To, aha. Jaj? To fakt si mi ne... Ja som ti nedal ani jeden poriadny hit a ty si tam drbeš. Ja neviem, čo robí ten rúk. Aha, ja mám vypo. To je kár. Ja mám normálne AWP. Ty kokos. Kamo. To vypo je dobré. A však ty si ma nevedel trafiť. Teraz som ťa Kamo, trafil. to ani... To... Akože... No poď. No poď starý, poď. Poď môj, poď. Kamo, Môžeš už skapať! kamo, jak si ma zabil cez stenu? Jak si ma zabil cez stenu? Jak si ma zabil reálne teraz cez stenu? Teraz. Lebo si ju tam neskoro, lebo na kým padne. Kamo, veď ona tam bola. Repete. Ja ti dám repete. Aha, ja aj dobrú mám sensku. Jasné. Absolútne nevidím ani kokot. Tam si dole.
Nevidím ani kokot proste. Postav stenu, Fortnite! Kamo, Za nevidím. tebou! Veď, ale... Kamo, jeb na to, hej. Kamo, ja mám takú vysokú brutálne sensku, kamo, na to, že ja som v piči. Dostaneš teraz. To chcem Proste vidieť. je jasné, ja viem, že čo ide za taktiku, kámo. Hej. Ja som lepší snajper jak ty. Hej, jasné, počkaj, keď ti dám. Počkaj. Joj, no mis. Joj, no mis, No poď. Jaj! A dobre. Vieš, čo ja spravím? Čau. Prečo mám zase vyššiu sensku? Ja som zabukovaný. Počkaj, nastavím sensku. Tak čakám. Čo? No poď. No poď teda. Asi si ideme zahrať reku. Toči. Aha. Tak sme si asi zahrali. Kamo, ale... Prečo dáva taký damage? Ako Lego si sa rozpadol. Ako Lego. Čipi, čapa, poďme si dať jednu. Ty mi znova po mne hodíš, že? Nie, ja nehádžem. To sa nedá s ním hádať. Suck ma balls. Suck! Jožo. A to si nedostával nič, ja som ťa celú dobu hitoval. No to ste som ale ja. Jaj. To ste som ale ja. Ticho. Jasné, dobre. Aj. Fejrovku. Pome. Dobre. Poď fejrovku. Dobre. Poď sa, ty kokos. Poď sem. Nevidím, to si nevidím, chápeš, nevidím. Ach, bože. No poď. Nevidíš, ja musím kúkať killcam. Nemusíš. No poď. Ako to skipnem? Fejrovku. Space. Jaj? Kámo, lebo títo pešiaci výborní, kámo, moji nič nerobia, či keď ich pustím. No poď. Choďte do p***e, vy kokoti. Ty Yes. kokos. Kámo, Ja som... jebal som kámo. Koľko si mal HP, keď si spadol dole? To je... No hýbaj. Kam ale... To vyhráš ho, ten kráľ je úplne k hovnu. Nie, tak dobre, rob ako chceš, ja ťa nebudem napadať, rob ako chceš.
Ja si věděl, že ja si resetujem královnu. Ty keď dojdeš na koniec. Yes! Jsem to dobré typol, kámo. Dobre, poď. Ježiš, to je vlastne výpoj, som debil. Kamo, nejde mi strieľať, vypínam len, takhle jazu. Proč ma to hodilo? Proč ti nedal damage tá postavička, ktorú som po tebe hodil? No poď. No poď. Neviem čo robí, kámo, ale... Čo to robí? Prečo som tas? Easy win, easy win. Chceš ešte rematch? Request rematch.